Ja toto video tak dávam ti 15 mesiacov môjho života. Láska, ja som ti už dala rok aj 3 mesiace môjho života. Nie, ja bol to najlepšie využitý čas v tvojom živote. Dobrý deň! Vítame vás v tejto špeciálnej edícii varenia na sleto. Vianočnej edícii. V dnešnom dieli si navaríme medovničky. Ahojte, pri novom videu, ktorým je po veľmi dlhej dobe a konečne je to tu. Pečenie na slepo, taká vianočná medovníková edícia. Merry Christmas. Vianoce sú už za rohom, takže sme sa rozhodli, že budeme piecť niečo vianočné. A rozmýšľali sme, že či to budú nejaké vianočné pečivka, koláčiky. Ale sú to nakoniec úplne klasické medovníky, pretože... Nie sú to úplne klasické medovníky, ak ti to môže skočiť. A ak ti to môže skočiť, nie sú to úplne klasické medovníky, sú to medovníky podľa receptu mojej maminy. Takže som zvedavá, ako to dnes Peter zvládne a môžeme ísť na to. A už nevyžieraj! Idete diktovať recept. Skôr ako začneme, chcem povedať, že sme si teraz s mamou vymenili miesta. Nevymenili, my sme zase naspäť na našej starej pozícii. Áno. Mohli ste si všimnúť, že sme naspäť v našej starej pozícii. Posledný krát sa mi to veľmi ľúbilo, keďže ja som sedel tam na to, ja som vydiktoval súroviny. Pokiaľ ste to video nevideli, tak si ho kúknite, tuto je fakt bombové. Ja ho tam nedám. Ale dáť. A poďme na varenie. No jasné, product exploitment. Keď sme pri tom product exploitmentu, zaujímavé nové tričko z shop www.mexplo.com. Nájdete tam aj momine veci, ale hlavne toto tričko mexplo.com. Toto tetovanie na tom... Tak. Môžeme ísť variť? Už si skončil? Už môžeme ísť variť. Ešte tieto hodinky ďakujem hrozne. 60 dekagramov hladkej múky špeciál. A teraz pozor, pretože my máme aj len tam v drese neumytú odmerku, alebo máme aj váhu. Máme váhu? Máme váhu! Ale ne. Hľadaj šuflíku. No, nesranduj. Je červená. Ty si ma takto prekvapila. Áno. Ty si mi kúpila takýto dáček, že má... Šťastné a ves. Ja mám váhu, ale nie, ukáž! To je ona? To je ona! To som vždycky chcel, to barenie už bude normé, to bude zábava. Odvažuje mňa? Nie. Páce, nie, prosím, pokazíš ju! Fuj, ty stúpaš na kuchyňsku, wow! Hodilo mi error. 60 dekagramov hladkej múky špeciál. Za normálnej okolnosti by som tú hladkú múku nasýpal na túto váhu, a robil sa akéto vtipné. Ale teraz si neskôr odvážim misku a poviem k tomu dorátam 60 gramov, lebo som čo? Čo si? Geniálny. Aha nie, 60 dekagramov. To je 600 gramov. 740 gramov. 743. Shut up. Nechcem si späť polovičnú verziu, pretože mne už akosi dochádza miska. Nie. Mne už dochádza miska. Stále málo. Stále málo. 730? Na to bude stačiť. 3 celé vajcia. Môžeš to miešať možno vo veľkom hrnci. Asi áno, pretože hentam sa mi toho už moc nemestí. Teraz to normálne rozbijeme. Pán, jedno vajco. Normálne pozri, ja som sa normálne naučil variť. Inak ale fakt, táto naša show ťa určite už niečo naučila. No áno. Najviac ma asi naučila upratovať kuchyňu, pretože môjme sa to nikdy nechce. 20 dekagramov práškového cukru, to je 200 gramov. Ježiš, ja som prišiel na takú brutálnu vychytávku tej váhy. No, zapneš to normálne, keď už tam je na tom miska. Hej, buď ticho, to som nevedel. 3 až 4 polievkové lyžice medu. Takže jedna, druhá, a dáme 3, lebo som dal také veľké. 150 gramov palmarínu. Merný chutí. Ale to nikoho nezaujíma. Tak schválne, koho z vás zaujímalo, či mi chutí med, nech napíši do komentáru včela medonosná. Koho z vás nezaujímalo, že mi chutí med, nech napíše do komentáru trút. Super, to budú moje komentáre fakt relevantné. A kto si myslí, že mama má sprosté reči, napíši do komentáru mama má sprosté reči, to bude stačiť. Jeden prášok do perníka. Dobre, a teraz prichádza ten zádrhel. Nemalý prášok do perníka. Tak to je prášok do pečiva. Ale našiel som na internete, že keď kúpim kypriaci prášok, dám do toho jednu lyžicu korenia na perničky. Tak povedali by ste, že existuje korenie na perničky. Tak jo, povedali. Tak si naser, no, v pohode. Tak to tam dám. Prestanem to vzdelávať divákov. Ježiš, tak to vonia, jak ten typek zo Šreka, ten...
ten medovník zo Šreka, úplne takto si predstavím, že vonia. Kámo, ako vieš, ako vonia typek zo Šreka? No, mesto tak predstavím, že keď príde domov zo šichty, celý spotený, tak vonia takto. No, tak. To nie je jak ty, keď prídeš z futbalu. Poliličičky sody bikarbóny, asi malej, neviem, ako to tvoja mamina myslela. Jedlo soda bikarbóna. Ja už to dávam tak od oka, pretože som majster. Jedna lyžička škoricového cukru. Škoricový cukru? Chceš škoricový cukru? Že by som zabudol kúpiť škoricový cukru? Že by som ťa zabila? Ale máme jeden vtáž, nie tam, v skrinke by mal byť jeden. Ja som chcela robiť totiž babovku, ale neostal čas. Neviem, či si ho nedal do kávy. Ja ťa zabijem. Raz ťa pošlem na nákup na toto video. Korenie na kura, mletá škorica. Nebude stačiť to? No, tak tam nasyp škoricu. Alebo trošku. V kombinácii s cukrom. Vlastne my si vytvoríme taký vlastný. Kombinácia mletá škorica a škoricového cukru, to musí vytvoriť škoricový cukor. Proste, keď si spojíš 1 plus 1 máš 2, keď si spojíš mletú škoricu a škoricový cukor máš cukor. Čau. Dobre, to bude stačiť. Môžeme ísť na to zlato trošku ešte to. Ježišmária! Čo? Ty už to miešal dochopy, že? Jop. Tam aj zašie palmarín. A teraz postup. Palmarín, med a cukor rozpustíme nad parou. Ja som to neprečítala popredu. Kože, ja ti... Hej, no mé prednatačením jej hovorím. Láska, prečítaj si ten recept najskôr dvakrát, aby si sa v tom nestratila, pretože moja mama to písala trošku chaoticky. Čo spravila ona? Neprečítala si to ani raz? A zoznam surovín mi nadiktovala ako recept, no mňa porazí. No a... Ja som si diktovala pak zoznam surovín. A pozrite sa, jak to zatiaľ vyzerá. Úplne ježiš, aké cestičko, aké bočné. Takže si rozpusti nad parou. Vieš to, nič nehovor. 150 dekagramov palmarínu, 200 gramov cukru. To už sme ja tam dám do palmarínu. Ako chceš ten tuhý med niečo s ním spraviť, aj ten musíš roztopiť. Musíme to urobiť ešte raz. Ten tuhý med už je tuto zamiešaný, chápeš? Ja to celé rozpustím a zamiešam. Nechaj to na mňa. Nechaj to proste na mňa, ja si poradím. Necháme vychladnúť, prisypeme múku a ostatné suroviny. Asi nie, no. Koľko toho palmarínu? 150 gramov, po tretí kráti to hovorím. Máme trošku provizornú nádobu na rozpúšťanie. Sakra, koľko má celý tento palmarín? No, máš to tam napísané. To bola rečnícka otázka pre Boha. Mám pocit, že celý ten palmarín má 150, sakra. No, tvoje pocity nikoho nezaujímajú. Ja sa už zôverujem divákov. Tak schválne. Koho zaujímajú moje pocity, nech napíše palmarín. Koho nezaujímajú moje pocity, nech napíše... Zabudol si palmarín. Ty to rozpúšťaš na alobale? Ja to rozpúšťam, ja som videl niečo podobné Breaking Bad. OK, idem ďalej. Láska, ja to rozpúšťam stále. Nie, to nie je, že rozpúšťame mežíku. Nie, že by to znelo dobre to, čo robíš. Alebo vonia pekne to tu. Vonia pekne to tu. To som si predol. No akože toto neidentifikovateľné cesto vonia tiež pekne. Akože nemôžem to nazvať cestom, je to skôr taká zmeska... Niečoho? Zmeska? Zmeska! Steska. Ideš ty treska? A teraz? Freska! Fredka! To už bolo na hovno. Sledujte, jak sa nám tu parádne rozpúšťa. Ja tu mám tuto... A sledujte to, krásička. A už sa nám pomaly začína variť aj vodička. A toto, dámy a páni, bez toho palmarínu vyzerá asi takto. Bude parádne cestičko. Tak taký na nalievanie. Ježiš, no tak to ide perfektne, no môžem byť taký geniálny. Áno, osob. Jau, kurňa, para. Obalila ma. Svinia. Svinia jedna. Som abstinent. Aj keď nemusím. Som mrtka, si na mňa zuby nevrúsi. Máma, páži. Musíš poriadne miesiť. V tom je to čaro, v tom miesení, v tom naozaj silnom, tvojou mužnou silou použij všetko. Vypracujeme si cesto a odložíme na hodinu do chladničky. Hodinka to nebude, ale za ten čas, čo to bude odpočívať, dáme to do mrazáku, nech je to rýchlejšie. A môžeme spraviť tú ozdobovaciu polevu, čo sa dáva do sačku, aby sa to ozdobovalo. A my sme si dokonca kúpili taký nástrojček na to, takže... Ježiš, nemohol som to takto spraviť, zachrániť celý deň? Zachránil som celé varenie?
Čo hovoríš na cesto? Chodí jak od maminy. Pozrite, jak som to krásne spravil. Jak som to parádne spravil, dobre. Čakaj, by si tento recept nepokazil. Dobre, dávam to do mraziaka. Cesto máme v mraziaku, tam nám pomaly kysne, kije, alebo čo sa to hovorí. Ani jedno z toho nerobí to cesto, to má on tuhne. No tak si nasterná. Dobre, polevu. 120 gramov práškového cukru dvakrát musíš preosiať cez sito. Takže do nejakej veľkej misky. Syp cez sito. Preosievaj. Vyšľaháš to s jedným bielkom a troškou citrónovej šťavy. No, tu prichádza prvý problém, nemáme citrón. Tak bez citrónovej šťavy jednoduché, v čom je problém? A teraz tým ručným šľahačom. Ale nemyslím tým do zástrešky, ja som sa aby si to rukou vyšľahal. Ale musíš pomohol. Ale to keď moc prešľaháš, tak to nebude dobré. A nechceš to len nejaké vysoké nádoby, aby od toho nebola celá kuchyňa? Ako? Nič. Opatrne, aby si to neprešľahal, lebo keď už je to moc, tak už je to prúser. Je od toho celá kuchyňa. Ja kurňa! Opadol som sa! Tak zase jak za starých časov. Rýchlejšie šľahám, jak masturbujem. Tam máš rôzne násadky, ktorými to môžeš zdobiť. Ja som si myslel, že to je tá istá, akorát v iných farbách. Daj to do chladničky, však to sa až po upečení medovníkov zdobí. Ja viem, tak to nadávkujeme tam to do chladničky. A neviem, či to sme nezlúbli, alebo dajme. A kurňa, ono to vlastne tečie. OK, a teraz ešte chvíľku počkáme, pár minút, kým nám vytuhne cesto a vrátime sa späť. Už sme naspäť, cesto už by malo byť vytuhnuté. Kým ja som bola v izbe a pozerala som si nejaké veci na počítači, tak Peťo si to tu takto pekne pripravil, môžete vidieť. Ešte aj formičky, aj všetko, no a teraz je čas vybrať cesto a vyvalkať ho, neviem akým spôsobom, keďže sme zabudli kúpiť valček. Ty si zabudla kúpiť valček. No tak ja som zabudla kúpiť valček a urobiť nejaké pekné tvary. Tu je náš provizorný valček. No to žubonka, to je nejaký chlast. Že to je chlast. Nie, doma nemáme. Najprv skús tie koliečka, my máme také špeciálne formičky, čo vykrojíte koliečko a potom to opečiatkujete. Je to hrozne krásne. Dobre, tak jedno. Kúkajte, ako mi to poradne ide. A to musíš poriadne vyraziť tam tú pečiatku. No, mal som to v pláne vyraziť neporiadne, ale díky, môžem byť taký šikovník? Potom to treba dať piec na 180 stupňov. A ešte horúce potrieme rozšľahaným vajcom. A my nemáme štieček, nám to budeš robiť prstíkmi, tie horúce perničky. Yes, teším sa. Môžeš si vykrojiť nožikom aj svoj vlastný tvar. Ja viem, mám. Ak si trúfáš. Teraz by som mohol vytvoriť niečo vlastné trošku, pre zmenu trošku kreativity. Prosím, niečo pekné a vianočné hlavne. Jop, mám taký nadčasový vianočný motivik. Prečo nepotierajú vajcom ešte predtým, ako sa dajú do rúry? Prečo až potom? Nie to divné? Môžeme sa spýtať vajec. Čo robíš? Ono to ozdobuje, až keď to je upečené. Pohode, sa nám pýtam. Prečo sa to nepotiera vami predtým, ako vás dáme do trubia, až potom? Ani nemám to nikomu povedať, sorry. To je Ježiš, to by ste také tajomstvo neuniesli. Tak, tuto mám svoj valček, tuto mám svoje náradičko a takto vyzerá môj plech. Pripravený do trúby, tu je môj špeciálny perníček, nádherný. Som zvedavá. Tu je môj špeciálny perníček. Tu sú všetky ostatné, tieto sú také obzvlášť pekné, made with love, sú darčeky. Pekne to vyšlo. Dobre, dávam to do trúby. Už sa to pečie, perník sa pečie. Perničky už máme skoro hotové, ale ešte predtým, ako ich dáme dopiec na poslednú minútku, tak ich rýchlo potrieme žltkom. Ukradol som vám ešte ček na malovanie, takže sorry, mamča. Díky, Petrik. Ježno. Tak to aspoň nám krásne zhnednú potom. To som ti povedala teraz pred natáčaním. Tak využívam tvoje znalosti, nie? Jak machruje, aspoň nám krásne zhnednú potom. A už sú skoro hotové, ešte ich tam na chvíľočku dám. To sa zistuje tak, že pichneš do toho šparátkom a ak ho vytiahneš čisté, tak je hotový. Ak nečisté, tak nie je hotový. Ale my nemáme šparátka. Prečo nemáme šparátka? Môžem tam pichnúť niečo iné. Penis? No na to sa mám v pláne. Potom ak som si opravil ruku, mi bolo málo. Dobre, ešte 15 sekúnd a bude to. Tam tararam, tam tam tararam, tam tam tararam, tam wow. Sledujte, ako tieto naše perníčky krásne vyzerajú. Ešte tu mám jeden trik pripravený to pre divákov. Trik, ja idem ho zdobiť.
A už mi to tečí. Najprv si vykladš někde malinko, že ako to ide, abys vedel. Tak, ide to perfektně, já tu ozdobím. Tak, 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 no, to nevyzerá moc pekne, nevadí. Ale to od teba, je to special. Tu som ti pripravil jednu špeciálnu porciu. Ako prvé si ti tu dovolím ukázať moje klasické perníčky. Tie vyzerajú takto. Dej si. Čo sa netváriš? Je dobrý. Je výborný. Či ozdobené sú fakt dobré, daj si ozdobený. Nemôžem. Tam je veľa cukru. Tak to budeš potom sklamaná, pretože moje špeciálne dielo, moje... Zavri oči, až najskôr ukážem na kameru. Tak, toto je moje špeciálne dielo. Toto je moje špeciálne dielo. Nech sa páči. Môžeš si normálne chytiť. Páči sa. Namočíš. Odždibneš. No ždibni. Pecička. Eňoňoňo. Takže myslím, že to zvládol. Popisuje kanál môjho YouTube. Myslím, že to zvládol celkom popisku slušne. Popisku môj kanál. Dajte odber. Myslím, že to zvládol celkom slušne, tieto vianočné perničky, až na to jeho dielo. Ale inak si myslím, že je úplne v pohodke. Vyšlo mi to perfektne, pokiaľ sa vám to páčilo, hoďte tam like. Pokiaľ chcete ďalší diel. Ďalší diel, dajte tiež like. A pokiaľ ste nevideli minulý diel, kde mama varila na miesto mňa, to si kuknite, ten je tuto, je v popisku videa. A tak si ho kuknite určite, je fakt peckový. A to je všetko, ľudia, som Exploited. A mama, majte sa fantasticky.